Môj dom už nikoho nezaujíma. Všetci riešia ten susedov zázrak. Mobilom ovládajú doma svetlo, spotrebiče, vypnú, zapnú, na diaľku. Mobilom ovládajú? No. Vítka, to viem aj ja. Milanko, pozri sa, či som vypla žehličku. Z čoho dym? Asi horí. No dymový senzor im určite schválujem. A k nemu už ani nebude treba chodiť. Máme tam novú elektroniky navalené, šliakej. Nové voľaké pohybové senzory. Je tam problém aj kránnuť. Idete kránnuť, spravíte takto, báchu štýpa, už to spravíte, zase nesmíte sa pohnúť. Prosím ťa, poď už domov. Tak tým sa býva, keď majú dverový senzor. Tam im len tak niekto nevlezie. To by sa aj u nás doma na chladničke uživilo. Majú tam superkamerový systém a cez telefón sledujú, čo sa deje doma. No a ja si ho kúpim a budem sledovať, čo robí doma Brutusko. Že Brutusko? Nepovedal by som, že ma predbehnú. Aj vaša domácnosť môže predbehnúť dobu. Služba Smart Home vám ušetrí starosti o bezpečnosť a pohodlie vášho domova. Telekom.